Pekný dobrý deň, milí televízni diváci. Vítajte pri ďalšom diele vašej obľúbenej relácie z kabíny. Našimi dnešnými hostiami sú Boris Godal, futbalista Spartaka Trnava. Ahoj, ďakujem za pozvanie. A takisto aj brankár tohto týmu Adam Jakube. Vítaj. Ahoj. Tak poďme krátko k tomu poslednému úspešnému zápasu. Možno mnohí ani neočakávali taký hladký priebeh. Aj ten úvod tak asi vyzeral, že to bude náročný zápas. Napokon to bolo hladko rozdielom triedy 3-0, možno tak s odstupom času obidva, ako sa pozeráte, už tie emócie opadli. Tak v poslednej dobe pre nás bol asi každý ťažký zápas, nemali sme nejaký vyložený ľahký zápas, že by nám všetko išlo. Ale o to viac nás teší, myslím si, že celé mužstvo, že sme z tej neprázdnej situácie, ktorá panovala okolo mužstva, že sme sa dokázali dostať a nazberali sme teraz celkom dosť bodov posledné zápasy. Adam, tvoj pohľad na ten zápas? Tak určite nás teší táto výhra, podľa mňa to bola veľmi dôležitá výhra. Hlavne potom, že sme prehrali 4-1 na Slovane a otriasli sme sa z tej prehry a doma sme zvíťazili, si myslím, rozdielom triedy a zaslúžené. Zápas so Žilinou si ešte rozoberieme, možno aj jednotlivé situácie, ale poďme ešte trochu dozadu, lebo naposledy sme mali tú diskusiu dávnejšie. Odvtedy sme nerozoberali zápasy, či už so Senicou, Skalicou, ale takisto aj na Slovane. Takže Boris, krátučký pohľad. Tie dve víťazstvá z Senicou a Skalicou boli asi také povinné, keď sme chceli pomýšľať na Európsku ligu? Tak papierovo boli určite povinné a hlavne hrali sme doma. Čiže pre nás to bolo také nakopnutie, aby sme sa dobre naštartovali na ten koniec sezóny, pretože teraz sa rozhoduje o všetkom tieto posledné zápasy a dosť nám pomohlo domáce prostredie a zvíťazili sme v obidvoch stretnutiach. Aj keď si myslím, že tiež nám to ukázalo, že keď sme neni koncentrovaní, tak ľahký neni ani jeden zápas, ale myslím, že v dvoch zápasoch sme nastrieľali 7 gólov, jeden inkasovali a máme 6 bodov, takže myslím si, že na ten koniec sezóny, keď sa bude rozhodovať, nás to dobre naštartovalo. Adam, hovorili sme pred chvíľkou, že povinné, ale asi takéto zápasy bývajú aj najťažšie. Môžeš to potvrdiť? Tak ja si myslím, že áno, lebo tie mužstva väčšinou prídu sem brániť a stiahnu sa pred svoju 16-ku a preto je to pre nás ťažšie presadiť sa cez nich a som rád, že sme ich zvládli a myslím si, že aj dosť gólov sme dali v tých zápasoch, takže určite to beriem pozitívne. Ten zápas so Skalicou ti vyšiel fantasticky a osobne vždy hovorím, keď super nedá 2-3 šance, tak hovorím, dnes už gól nedá, aj ty to tak vnímaš z tej brány? Tak ja sa snažím mužstvu pomôcť, čo najviac viem a som rád, že to v tom zápase vyšlo, ale ako vravím, dôležité bolo to, že sme dali tie góly a to mužstvo sa potom chytilo, hralo sa im ľahšie, takže to by som bral ako plus toho zápasa. Po tých dvoch víťazstvách a 6 bodoch prišiel zápas na pasienkoch so Slovanom. Možno pre fanúšika samozrejme vždy je to derby, je derby, každý chce zápas v Trnave, aby sa vyhral. Boris, tvoj možno pohľad na to bol nejaký taký kľúčový z hľadiska boja o tú Európsku ligu? Alebo tie zápasy nás ešte len čakajú a bol to ten zo Žilinou? Tak v prvom rade, ako si povedal, je to derby a v derby je šanca vždycky 50 na 50 a ono to bolo hlavne, že ten zápas sme chceli vyhrať aj pre fanúšikov, aby proste trošku sme obrátili kartu na našu stranu, lebo viem, že tu trošku v poslednej dobe vládla nespokojnosť, ale žiaľ, v úvode zápasu sme porobili školácké chyby, a ktoré by sa nemali stávať. Čiže myslím si, že ten zápas sme trošku našimi hlúpými chybami nezvládli, ale na keby sa nehrá, keby sme ich nespravili, možno by bol zápas iný. Bohužiaľ, treba to brať ako realitu, ale zase ma teší, že sme sa z toho otrasli a myslím, že v kľúčovejšom zápase, čo sa týka pohárovej Európy, so Žilinou sme predvedli, že proste o tú Európu stojíme a zvíťazili sme. Adam, proti Slovanu je asi náročné hrať, keď v úvodných minútach sa dostane 1-2 góly. Potom je to už asi ťažko doháňať v tom zápase. Tak, myslím si, že proti každému súperovi, keď dostaneme na začiatku gól, tak sa potom hrajú zle a o to horšie na tom Slovane, keď sme v podstate od tej 6. minúty prehrávali 1-0. Nie na to sme dostali druhý gól, no a aj tá psychika mužstva si myslím, že ide dole v tom momente. No a ako povedal Boris, že otriasli sme sa z toho zápasu a potom ten nasledujúci domáci sme zvládli a snažíme sa ten Slovan čo najrychlejšie zabudnúť, ale už nemôže byť v našich hlavách ten zápas. Dobre, poďme sa pozrieť ešte trošku na tú Žilinu, to bol teda aktuálne posledný zápas v lige. Ten úvod zase nie je najlepší, ako keby taký trošku zaspatý prvých 15 minút to vyzeralo z našej strany.
Opäť tam podržal, pardon, párkrát Adam teda pri situáciách a potom ako keby totálny obrat a zmena. Zrazu to išlo. Tak ja to trošku odľahčím, a že my sme s Adamom trošku dohodnutí, že aby sa dostal do tempa, tak trošku sme nechali otvorené zadné vrátka a vyšlo to, chytil sa, pomohol nám zase svojimi zákrokmi, ale nie. Proste tie začiatky, už je to, nechcem, aby to bola dogma, ale stále sa to opakuje. A zase na druhej strane je dobre, že sa Adam chytil a podržal nás fakt tých kľúčových momentoch, keď sa lámal zápas na začiatku. A dosť nám to pomohlo psychicky, nebolo to len v jednom zápase. A potom nás to ako keby nakoplo a ako aj diváci všetci mohli vidieť, prevedli sme celkom solidný futbal s peknými akciami. A ako je to už také klišé, že musíme sa poučiť z našich chýb a snažiť sa, aby sa to neopakovalo. Teraz už v obrane so 4 hráčmi, už aj predtým na Slovane, ale predtým v tých domácich zápasoch s 3. Ako sa tebe, v akom rozostavení, akom systéme osobne lepšie hrá? S tými 3 alebo so 4? Každé mužstvo je iné v tejto slovenskej lige. Napríklad proti Skalici proti Senici sme to zvolili na 3 obrancov, pretože chceli sme hrať na 2 útočníkov a mať väčší počet hráčov v strede pola. A myslím si, že ten zápas bol celý v našej réžii a celkom dobre sme si s tým radili, ale myslím si, že keby ideme na Slovan s 3 obrancami, tam by to trošku nebolo také šťastné riešenie, čiže tam sme zvolili klasicky na 4 obrancov a pozitívum tiež je, že tá obrana často sa mení, menia sa proste tie pozície, ale dokážeme sa s tým vyrovnať. Doma sme na jar dostali iba jeden gól, čo je, myslím si, že fakt výborná vizitka. A bolo by to také pekné, taký mini cieľ si dať, že aby sme tú nulu udržali v tom domácom prostredí až dokonca. Spomínal si, že tá obrana sa mení nielen teda z hľadiska systému, ale aj personálne, aj zo Žilinou. Prvý polčas s tebou Denis Horník na poste stopera, druhý polčas Lukáš Grešák. Asi ani pre teba to nie je až tak príjemné, takéto zmeny počas zápasu. Či nevnímaš to, je ti to úplne jedno? Tak ja to nejako neovplyvním. Je to proste vždycky rozhodnutie trénera a nejaké to reagovanie na tú situáciu v tom zápase. Čiže ja to nejak snažím sa to nevnímať a brať to ako realitu a snažiť sa vyťažiť z toho maximum. Keď tam je Denis, snažím sa usmierniť. Keď tam prišiel Greši, myslím, že podal super výkon. Pomohol celej obrane a tak si myslím, že by to mali brať aj ostatní. Nepozerať sa okolo seba, čo sa deje, proste, ale sústrediť sa len na svoju robotu, na svoje veci a potom budeme úspešní. V úvode Adam toho zápasu hneď na začiatku, snáď v druhej minúte, na ten zákrok hlavička do vinkla, čiže výborný zákrok. Potom zase ďalšie nejaké 2-3 situácie, samostatné nájazdy. Vyzeral si v tej bráne taký celkom v pohode. Možno už od toho prvého zákroku som sa cítil dobre a pre brankára to je fajn, keď do začiatku má robotu a dostane sa do toho zápasu ľahšie. No a povravím, bolo to fajn, škoda tých chýb. No. Takže určite pomôže asi ten prvý zákrok tomu brankárovi. Určite áno. Cíti sa lepšie v pohode. Ako povedzme to vníma to mužstvo? Keď brankár podrží, hovorí sa, že je tam na to, aby niečo chytil. Je to tak a ja osobne momentálne cítim sa lepšie, keď mám fakt za sebou chlapa, ktorý sa nebojí, ktorý si verí, ktorý nás podrží. Máme aj to patričné šťastie a určite sa hrá aj celé mužstvo lepšie, lebo žiadne mužstvo na svete nehrá proste taký zápas, že by si ten oponent nevytvoril nejakú šancu. Čiže tie šance si tu ten super vytvorí. No a na to sme tam my, celé mužstvo obrana s brankárom, aby sme tie góly nedostávali a preto ma to teší, že momentálne sa nám to darí. Poďme ešte na jednu tému k tomuto zápasu. Nečakaná taká rýchla zmena po Slovane na pozícii trenera. Odišiel Ivan Hucko, prišiel Miro Karhan, posunul sa teda z pozície toho asistenta na pozíciu hlavného trenera, aj keď nie samozrejme oficiálne, to vieme, ale koučoval ten tým, pripravoval ho na ten zápas. Nejak aj bol čas v tej šatni za ten krátky čas vnímať túto zmenu? Asi určite áno, alebo prípadne ako to ovplyvnilo ten zápas, tá príprava? Tak ja som zažil už veľa výmen trénerov a
vždy väčšinou to malo teda taký ten pozitívnejší vplyv, ten mužstvo dostalo taký ten potrebný impuls, keď sa nedarilo a myslím, že teraz to tiež vypálilo celkom dobre. Porazili sme Žilinu rozdielom triedy a treba to len potvrdiť v ostatných zápasoch a uvidíme, aké ovocie to príde, ale ja sa teším, že máme proste pri sebe skúseného chlapa, čo ten futbal hrával a boli by sme hlupáci, keby sme nevyužili, že ho proste máme a brať si od neho všetko, čo sa len dá. Boris, ty si skúsený hráč, teraz si spomínal, že už tých výmen si zažil niekoľko. Je to možno aj nejaký taký reset v hlave toho hráča, možno nejaká nová motivácia alebo nejaký nový impuls? Aj nielen pre hráča, ale aj pre tú šatňu, keď sa niečo takéto udeje? Tak na jednej strane možno, že áno, hlavne pre tých hráčov, ktorí nedostávajú šance, ale zase je to aj pre tých hráčov, proste čo hrávame, tiež je to nejak taká vizitka, že je to proste aj z časti naša vina. Takže tiež to trošku človeka mrzí, že proste niekto kvôli nám musí od toho mužstva odísť. Ale taký futbalový život a proste futbal prináša aj tieto momenty a je už na každom, ako sa s tým vyrovná. Bolo možno, Adam, niečo iné v tom týždni alebo v tej samotnej príprave pred tou Žilinou, už keď bol teda Miro Karhan na poste trenera, ako predtým za Ivana Hucka? Tak myslím si, že veľa sa toho nezmenilo, čo sa týka aj toho tréningového procesu, alebo či už tá samotná príprava na zápas. No a vravím, u nás brankárov to je obzvlášť, keďže máme svojho trénera a celý týždeň sa pripravujeme v podstate sami. Takže ja som to nejak moc nevnímal. Miro bol pri nás celý ten čas, aj keď tam bol tréner Hucko, takže som to nejak nevnímal. Takisto sme už hovorili v tejto diskusii, že zápas so Žilinou bol taký dosť kľúčový z hľadiska tej Európskej ligy. Trnava sa dostala o bod pred Žilinu. Súhlasíš s týmto, že bolo to také dôležité víťazstvo? Predsa len keby Žilina vyhrala, už by sa to asi trošku vzdialovalo. Možno ešte remíza by niečo riešila. Bolo to dôležité víťazstvo a ja som rád, že sme k tomu pristúpili tak, ako sme pristúpili, pretože nejak nebolo vidno, že by, keď sme sa otrasli z toho začiatku, že by nám to nejak zväzovalo nohy, že je to fakt ten dôležitý zápas, pretože ten druhý polčas, alebo už vlastne aj v tom prvom polčase bolo vidno, že nám futbal chutí a neni sme proste nejaký strnutý. A preto som rád, že sme sa dostali na to štvrté miesto a máme to vo vlastných rukách a je to proste len na nás, aby sme sa tam udržali. Do konca súťaže zostávajú 4 kola. Vieme teda dobre, že ešte hráme na pôde Trenčínu, ktorý bojuje o majstrovský titul. Potom zápas doma s Michalovcami v Podbrezovej a na záver Zlaté Moravce doma. Všetko teda zdánlivo ľahšie týmy, ale bojujúce o záchranu, takisto to budú asi nepríjemní súperi. Presvedčili sme sa o tom už na jeseň, že Michalovce nás tu obrali o body a vieme, akú má Trenčín sílu doma. Čiže možno, že by nám mohlo trošku pomôcť, že v piatok budú mať oni ťažký zápas v nohách, to finále a mohli by sme ísť trošku orabovať o body v Trenčíne, kde to dosť dobre poznám. No a potom prídu tie zápasy s relatívne slabšími supermi, čo sa týka tabulkového postavenia, ale blíži sa koniec sezóny, každé mužstvo tiež má svoje problémy, svoje ambície, čiže určite budú hrízať tie Michalovce tu, ale my musíme sa v hlavách nastaviť tak, že niekam sme sa dostali trošku z takej krízy, dá sa povedať, a treba sa tomu držať, možno, že sa dostať ešte aj vyššie, keď sa to dá. Lebo keby si dáme nejaké minimalistické ciele, tak si myslím, že to nie je dobré. A keď sme sa teraz naštartovali z posledných 4 zápasov, máme 3 výhry, tak boli by sme hlupáci, keby sme túto formu nevyužili a nesnažili sa vyhrať každý zápas do konca sezóny. Náskok jeden bod zatiaľ pred Žilinou, ale treba povedať, že aj v prípade rovnosti bodov lepší vzájomný zápas pre Spartak Trnava, takže aj to je určite dôležité, také potešiteľné. Určite, len už kalkulovať si myslím, že sa nevypláca, tých zápasov je málo, hrá sa o 12 bodov, čiže každá naša výhra, každé zakopnutie supera hrá v náš prospech, ale ja si myslím, že my by sme mali hrať fakt každý zápas len na výhru a nekalkulovať nejako, že betonovať a brániť výsledok.
Tak ešte trochu zakalkulujme, medzi fanúšikmi a teda aj odborníkmi futbalovými sa hovorí, že 7 bodov by malo ustačiť na to potvrdenie Európskej ligy. To je asi také reálne a v silách Spartaka Trnava dám dosiahnuť. Tak myslím si, že určite je v našich silách, ale budeme sa snažiť, ako Boris povedal, do toho každého zápasu ísť, takže ho chceme vyhrať. Určite nás nečakajú ľahké tie zápasy, takže verím, že ich zvládnem a že sa spoločne budeme radovať sa postup do tej Európskej ligy. Trošku poďme mimo Spartaka Trnava, teraz sa hrá finále Slovnaft Cupu v Trnave. Aj si pôjdete pozrieť tento zápas, predsa hrá tam Trenčín, alebo zvolíte skôr tú papučovú kultúru doma pri televízoroch? Tak ja by som sa chcel prísť pozrieť, predsa futbal mám rád, nielen ako svoj job a hobby, ale proste rád sa prídem aj pozrieť a podporiť možno tých pár kamarátov, čo mi zostalo v Trenčine a možno trošku ich podpichnúť, že aby sa šetrili na tento zápas a dali do toho všetko a na pondelok trošku, aby vypustili a aby sme mi tam niečo uhrali. Asi sa ťa nebudem pýtať, komu budeš fandiť v piatok večer? Tak je pravda, že už nemám v Trenčine toľko kamarátov ako pred pár rokmi, ale tak asi Slovanu fandiť už nebudem, takže mi to vychádza na ten Trenčín. Adam, ako to bude s tebou v piatok? Tak ja sa určite prídem pozrieť na štadión, zoberiem priateľku s nejakými kamarátmi, takže určite budem tu a nejak sa snažiť vychutnať si ten zápas. Tak keď má slovo ešte na záver, možno otázky nejaké na teba. Ty si absolvoval v tomto týždni aj reprezentačný zraz slovenskej 20-ky. To bol výber Pavla Hapala. V Českom Kroměříži ste hrali s rovesníkmi Čech. 2-0 víťazstvo, ty si nastúpil od druhého polčasu. Možno niečo k tomu zápasu. Bol tam v nominácii ešte aj Denis Horník, aj Lukáš Mihálik. Horník nehral pre nejaké ľahšie zranenie, Mihálik nastúpil, takže trošku keby si mohol divákom o tom zápase. Tak myslím si, že bol to z našej strany veľmi dobrý zápas. Celý zápas sme dominovali. V podstate super sme nepustili do nejakej vážnejšej šance. No a Luxo nastúpil tiež v druhom polčase. Denis mal nejaký problém s kotníkom, takže ten tréner sa rozhodol, že radšej nebude riskovať a že ho nepostaví. No a určite nás teší to víťazstvo proti českým reprezentantom, lebo no, je to jak keby derby zápas a bolo to prvý zápas v mojej reprezentačnej kariére proti Česku a teší ma, že sme vyhrali a že som nedostal gól. Práve to som sa chcel spýtať, že doteraz ste všetci traja chodili za 19-ku, teraz ste sa teda posunuli do 20-ky. Bola aj nejaká spätná väzba od trénera Hapala na váš výkon, alebo nebol čas to nejako hodnotiť po zápase? Ani moc toho času nebolo, bo hneď sme sa presúvali naspäť na Slovensko, každý do svojich klubov, takže nejaký ten rozbor toho zápasu nebolo čas a myslím si, že sme sa rozišli dobrom, každý môže byť spokojný. Či už s výkonmi, alebo aj s tým výsledkom, takže bolo to fajn. Už sme tu niečo naznačili v rámci tejto dnešnej diskusie, blíži sa aj záver, tak možno ešte skúsme to viac rozvinúť. Každý tak individuálne za seba, s čím by ste boli spokojní po skončení tejto sezóny? Ja by som bol spokojný, keby sa nám podarilo ešte zafinišovať v čo najlepšom štýle a dostať sa do tej Európskej ligy alebo udržať si tam miesto zaručujúce. A tiež si želám trošku tak, aby tie pozápasové tleskačky, aby ich bolo čo najviac a aby sme si spoločne s fanúšikmi vychutnávali každé víťazstvo. Adam? Tak tiež určite by sme chceli skončiť na tých priečkach, čo nám zaručuje Európsku ligu. No a v obrane by som želal, aby tých gólov sme dostali čo najmenej a potešili divákov tou našou hrou a aby chodilo ich čo najviac na štadión a spoločne sme sa tešili z víťazstiev. Tradične v našej relácii sa môžu diváci, fanúšikovia pýtať prostredníctvom Facebookovho konta Spartak TV otázky na vás. Tentokrát prišla iba jedna jediná, takže asi je spokojnosť, žiadna kritika. Jedna pochvála na Adama od Mateja Huňadyho, že ti gratuluje, aby sa ti darilo aj ďalej. A ten istý vlastne divák položil aj otázku, tak neviem, kto z vás dvoch by mohol odpovedať, že ako vzniklo
ten nápad, to fotenie pozápasové, po víťazných zápasoch v šatni a že teda tá posledná fotka aj s tou maskou Ronalda, že bola úplne top. No, tak neviem, Boris, ty povieš či? Tu Adam dostal pochvalu, Adam. Slovo. Tak ja neviem, my sme sa bavili, že to začalo ešte niekedy na jeseň. No a táto fotka vznikne po akomkoľvek víťazstve, takže sme všetci spoločne šťastní po zápase z toho víťazstva a je to taká naša akoby tradícia v tom víťazstve, takže asi takto, no a až Ronaldo. Zavítal do kabíny tentokrát aj on. Dobre chalani, ďakujem veľmi pekne, že ste našli si čas, prišli s nami podiskutovať do relácie z kabíny. Zaželajme si spoločne, aby nám vyšiel ten záver sezóny tohto ročníka. Našimi hostiami teda boli futbalisti Spartaka Trnava Boris Godal a takisto aj Adam Jakubech. Ďakujem za vašu návštevu, pekný deň želám. No a vám, vážení televízni diváci, takisto ďakujeme za to, že nás sledujete. Sú pripravené v televízii Spartak pre vás aj ďalšie relácie. Zostaňte nám verní. Dovidenia.